Vini môže červená, radšej keby švicela. Dobre, štika. A máme sa tady uši križovaný. Počkáme si za rozhodcov. Fokus platy. Máme tam bielu. Jo, to ten Ujo, tam on taký dobrý, len biele dvíha každému. On je dobrý chlap. Takže, križovaný pokus platný čas 24.31. Dobrá tajúca, čo si je líbne. Ale už na to je muži križovaný, jastravý. Biela, červená, oranžová, biela, pokus platný, čas 23, 54.